zoberiem si tieto kvasnice, ktoré si takto pekne rozdrvím. Sú tu aj živé kultúry. Tieto nám uľahčujú, umožňujú zlepšiť, využiť, lepšie povedané, strávia nám sacharózu na jednoduché sacharidy. Čiže vidíme, jak sa nám to pekne rozpúšťa, čiže toho medu alebo invertu, ak budete robiť, tam netreba toľko, treba tam len minimum, čiže takto nám pekne už tie kvasnice týmto zreagovali. Základ mám hotový, čiže približne nejakých 2,5-3 kg práškového cukru, kilogram kvasníc, 20 minút pri zbojej teplote to nechám pôsobiť a následne tam pridám či už kas, trošku medu a hlavne cukor, aby som si urobil cesto, ktoré má podstatnú alebo teda žiaducú štruktúru. Takže priatelia, cesto máme pomaličky hotové, rozdelil som si to na viacej placiek, čiže toto je cesto, ktorého výhoda je v tom, že sú tam živé kvasnice, živé kultúry, vitamíny, minerálne látky, aminokyseliny, čo je podstatné pri tomto ceste, vzhľadom na to, že sú to živé kvasnice. Keď to cesto vyrobíte, buď ho dajte do včelstiev hneď, alebo ho skladujte v chladničke niekoľko dní.